Volám sa Vojto Bunda, pochádzam z Košíc. Moji rodičia pochádzali po obidvoch stranách vlastne z muzikantskej rodiny, či po maminej, či po otcovej strane. Dedo pochádzal z Maďarska, lebo vlastne žil v tom čase Uhorsko, Rakúsko, takže bol Maďar. A po maminej strane vlastne sa narodili moji starí rodičia, oni pochádzali zo Spiša, ale po druhej svetovej vojne sa väčšina Rómov alebo Cigánov sa presťahovala zo Slovenska, hlavne z východu sa presťahovali do Čiech. Čiže väčšina mojej rodiny po maminej strane žila v Čechách a tam tie korene tiež vlastne siahali do toho, že môj striko pôsobil, alebo ešte aj pôsobí, ešte žijúci, ako vynikajúci jazzový a muzikant a veľmi dobrý spevák. Hej? Antonín Gondolan, keď vám to niečo hovorí. Po nastúpení do základnej školy som nastúpil do ľudovej školy umenia v Košiciach, kde som začínal vlastne ako z dôvodu toho, že som bol ešte malý, tak som musel nastúpiť na husle, ako hru na husle. Toto vám poviem pravdu, toto ma veľmi, nie že nebavilo, ale mi to nešlo. Hej. Tak postupom času vlastne som prestúpil z husly na kontrabas, kde ma začali učiť hre v ľudovom súbore Železiarik, kde hrával otec ako v Železiari, v tom dospelom súbore. A tam už sme sa dali dokopy s tým, že otec ma keď otec príklad nemohol ísť, tak dal ako na zástup mňa do súboru Železiar. Ale ako súkromná akcia, ktorá išla len čiste kapela hrať. Hej. A tam boli vynikajúci muzikanti, Deško Balók, Deško Miko a spústa iných ľudí, hej, ktorých teraz nebudem menovať, ale to boli vynikajúci príjimaši, jeden ešte žije. A tak sa to rozbiehalo, hovorím, a čím postupom času vlastne človek naberá na tom, že sa zoznámi s určitým repertoárom, rozširuje si svoje znalosti, zajíma sa už aj o iné veci, čo sa týka muziky, nielen o melódiu, o harmóniu, ale už úplne o také detaily, hej, ktoré myslím si, že teraz nebudeme asi rozoberať. Ale takto vzniklo vlastne to, že sme začali pôsobiť aj s... Začínal som potom pôsobiť aj nielen s rómskymi, ale aj s nerómskymi muzikantami, lebo niekedy to bolo takto, že v súboroch, v folklórnych súboroch hrávali väčšinou Rómovci alebo Cigáni, hej. Čo sa postupne zmenilo s tým, že vlastne tí bieli vlastne, ako gádžovci, hej, chodili tiež do súborov, ale bolo ich v menšom počte, hej, čiže bola ako menšina v súboroch, v ľudovej hudbe. Lenže boli niektorí takí šikovní, aj sú, že sa, by som povedal, dosť začali zaujímať o tú muziku a začali ju študovať popri tom, že neboli ako vyslovene profesionáli v muzike, mali svoje zamestnanie, ale muzika bola ich hobby, o ktoré sa veľmi zaujímali. A boli to naozaj ľudia, ktorí boli, čo sa týka charakteru, muzikánstva a proste povahy, vynikajúci ľudia. Hej. Poznám takých ľudí. Sú aj takí, to si musíme povedať pravdu, ako je. Ale, čiže tak sa zaimponovali do týchto ľudových kapiel aj bieli a môžem povedať, že ozaj je ich strašne veľa, ktorí hrajú veľmi dobre, veľmi dobre. Bez pardónu, či sa na mňa niekto bude hnevať, alebo nie, ale je to tak, hej. Keď je niekto dobrý, tak predsa nepovieme, že nemá na to, hej. To sú ľudia, ktorí vedia a vedia, o čom to je všetko. Kontrabas som si vybral preto, lebo aj otec bol kontrabasista, čiže som mal k tomu blízko. Ale nech si nemyslia ľudia, že vlastne že otec ma učil hrávať takto, že teraz ľudia budú vedieť, o čom rozprávam, že poďme, preberieme jednu melódiu a ťa naučím pesničku, ktorá sa má hrať takto a takto na kontrabas, hej. Vôbec to nebolo tak.
Vôbec nie. On mi pustil, vtedy boli určité magnetofóny, kazeťaky a povedal mi, počuješ tam basu? Samozrejme, že som ju nepočul. Hej. Hovorím, že nie. Tak dobre, toto takto znie, tak toto počúvaj. Dal mi určitú kazetu, na ktorej bolo, neviem, asi 60 čardašov a hovorí, tak keď sa to naučíš, tak potom príď a mi to zahra, že či to hráš dobre. Tak ja som prišiel zhruba, ani nie po týždni, a hovorím, tak poď si to vypočuť, že či to hrám dobre alebo nie. Tak on to pustil a teraz počúval a ja som tam začal hrať. A hovorí, no dobre, to máš tam nejaké chyby, chod si to ešte opraviť, ale nepochválil ma za to, že proste, že 60 čardašov som sa dokázal naučiť za necelý týždeň, ale povedal, máš tam nejaké chyby, chod si to ešte opraviť a potom príď, hej. Čiže neučil ma takto a ja si myslím, že je to aj dobre, lebo v muzike to je takto. Keď vás niekto naučí niečo, to nie je ako keď príde cestár a vyasfaltuje cestu a tá cesta musí byť rovná, hej. V muzike to tak nie je, lebo keď si zoberieme, muzikanti budú vedieť, naučíte sa niečo v jednej tónine. V druhej tónine sa musí niektorý muzikant učiť a niektorý už to má zbytočné a niekto sa nemusí učiť, hej. To len hovorím akože obrazne. Čiže tam je veľa tých vecí, ktoré vás ovplyvnia. Buď viete transponovať, neviete transponovať, buď vám tá hlava pálí, ten mozog premýšľaní je troška rýchlejší alebo pomalší. A s tým, že sa človek o to zaujíma, tak dosiahne to, že určité veci nerobia problém, hej? Alebo robia problém. To už je na osobe vlastne, na samostatnej. Neskôr, vlastne ako 14 alebo 15 ročný, som začínal hrávať v rôznych kapelách, aj v rôzne akcie, čo sa týkalo svadby a takéto oslavy, ale tie rómske, cigánske vlastne, hej. A ako 14 alebo 15 ročný som vlastne ešte zo základnej školy, keď som chodil do základnej školy ako v osmák som bol, tak som začal hrávať s vynikajúcim huslistom v Košiciach, ktorý vlastne pôsobí ako aj teraz v divadle, Karolom Adámom starším, v meste v Košiciach vo vinárni, kde sme hrávali pravidelne vlastne. A tam sa začala vlastne taká úplne že profesionálna hudba pod vedením tohto pána, Prímaša. A proste sa to celé rozbiehávalo, hej. Potom vlastne nastúpili ďalšie folklórne súbory, čo sa týkalo východňaru a proste všetkých súborov, ktoré sú v Košiciach. Až postupom času vlastne to išlo až tak, že sme si urobili určité zoskupenia kapely a sme pôsobili ako kamaráti, že sme sa dali dokopy a sme hrávali rôzne žánre muziky, ale tak väčšinou to bola skôr taká cigánska maďarská muzika, hej. A týmto, že nás to všetkých bavilo, tak sme vlastne mali taký úplne, že elan do toho, aby sme to dávali a sa zlepšovali v tom. Neskôr som sa dostal až niekde do Prahy, kde sme hrávali úplne so partiou starších pánov, staršími pánmi, muzikantmi, ktorí boli starší možno ako môj otec v tom čase. Tam sa zmenil úplne repertoár, lebo tam sa nehrávala muzika, ktorá sa hrávala u nás, alebo ktorú sme boli zvyknutí hrať my, ale boli to troška iné veci, také svetoznáme. Čiže aj to nám napomohlo k tomu, že sme prišli k niečomu novému a sme sa s tým oboznámili vlastne. Hej. A tak sa vlastne program alebo repertoár náš, alebo muzikantov našich, ktorých sme tam hrávali, rozširoval. Bolo to dosť zaujímavé tam v Prahe. Bolo to veselé, môžem povedať, lebo tam ten život v Prahe bol troška inakší ako u nás v Košiciach. Po pol roku alebo tak nejak, tak sme sa zase vrátili domov, lebo sme vlastne prišli na to, že sme zarábali celkom slušné peniaze na tú dobu, hej. Ale vlastne my sme z toho nemali absolútne nič, hej, lebo mladí, tak sme chodili proste po večeri, sme dohrali v podniku, povedzme o 11. večer, o 12. no tak samozrejme sme nešli na ubytovňu alebo na byt,
Ale tak sme vyrazili do mesta. Hej. Čiže keď sme vyšli prvýkrát vlastne do mesta, tak keď sa to niekomu zapáči, tak my sme to robili pravidelne. Hej. Čiže nám to išlo deň za dňom. S tým, že sme to videli vlastne, že už sme tam nejaký pol rok a my sme vlastne nemali, môžem povedať, že za pol roka som ešte musel volať domov rodičom, aby mi poslali peniaze na vlak, hej, aby som sa mal ako dostať domov. Prečo dnes nie je vinárenská muzika alebo kaviarenská muzika v lokáloch alebo v podnikoch, či v Prešove, či v Košiciach, proste po Slovensku? Ja myslím, že to je dobou. Tak by som to povedal. Ľuďmi, kultúrou, mentalitou, chovaním. Nemôžete prísť do kaviárne, alebo nemôže prísť muzikant do kaviárne, alebo mohol by prísť, ale neviem, že či by mal nejakú odozvu od publika, kebyže tam sedí tam mládež. Ja nemám nič proti mládeži, v pohode. Každý sa bavíme na určitom štýle, to, čo nás baví. Ale niekedy boli ľudia v určitom čase, povedzme tých 30, 40, 50 rokov dozadu, počúvali jeden štýl, alebo mali jeden zámer, jeden rozsah muziky, pri ktorej sa vedeli zabaviť. Či to boli moderné veci, povedzme si, nestarnúce melódie, hej, v ľudovke to bolo, alebo v muzike v ľudovkej to bola maďarské, slovenské veci, ktoré sú aj doteraz krásne, ktoré sa hrávajú. Už málo kde sa stretávame s tým, že prídeme niekde a si môžeme ako muzikanti zahrať. By som povedal zahrať s chuťou. Dneska sa hraje to, čo beží, aby sa ľudia zabavili. Predtým to bolo inakšie. Predtým sa hrávali veci, ktoré poznal skoro každý a každý to spieval, každý sa na tom zabával. Myslím si, že je to dobou. Určite je to dobou a s tým neurobíme už nič. Ja si myslím, že sa to nevráti tak skoro, lebo už proste nie je šanca na to, aby 20-ročnému alebo 15, 18, 20, 25-ročnému človeku poviete, poznáš túto melódiu? Dokonca by som povedal, že nepoznajú ani veci, ktoré sa vysielali v televízii, čo sa týka programu Repete. Hej, tam určité skladby, ktoré sú na diskotékach pušťané, ale na inom podklade. A dobre, tak poznáme toto, hej. Ale čo to je, alebo kde to bolo, kto to spieval, nikto to nepozná. Toto už sa nevráti asi. Toto sa už není šanca, aby sa toto vrátilo niekedy. Divadlo Romatán vzniklo vlastne úplne od začiatku v roku 1992 v septembri. Za pôsobení riaditeľky pani Koptovej. Tesne predtým, možno také ešte 2 mesiace predtým, než sa nastúpilo do divadla, ma oslovili kolegovia alebo kamaráti, s ktorými som hrával v Košiciach, s tým, že sa bude vlastne otvárať divadlo, či mám záujem prísť do divadla ako člen kapely, do orchestra. Tak samozrejme, že som povedal, že určite, že áno, že mám záujem. Tým, že sme nastúpili vlastne do divadla nie začiatkom septembra, 1., 2., to neviem teraz. Bolo tam zo pár ľudí, čo sa týka hercov alebo spevákov. Ozaj možno len 3 alebo 4, ktorí prišli na konkurs, alebo ktorí sa tam dostali hneď z úvodu divadla. Čo sa týka kapely, nastúpili tam pán Brincák, starší, Eugen Nebohý, so synmi. To bolo také prvé oboznámenie sa s nimi. Počul som o nich, ale ešte som s nimi nebol v kontakte. Vynikajúci ľudia, vynikajúci muzikanti. S tým, že určitý počet ľudí vlastne bol aj od nás Košíc. Takže po nejakom mesiaci nás bolo v orchestri možno 12 alebo 15. To teraz neviem presne, ale proste dosť veľký orchester, čo sa týkalo pôsobenia divadla, s tým, že hercov bolo možno len 6, ani nie 10. Hej. Čiže kapela bola väčšia, viac ľudí bolo ako v kapele. S tým, že sa potom robili určité konania výberové, alebo ja neviem, tam prišli na konkurzy ľudia. Čiže po nejakom pol roku, by som povedal, bolo v divadle cez 80 ľudí účinkujúcich. Hej. To bol dosť veľký počet ľudí. Čiže aj keď sme chodili na tie predstavenia, tak nám nestačil jeden autobus, museli sme chodiť 2. A takto sa vlastne rozširoval aj v tomto smere obzor, vlastne aj muzika, lebo tam sa už hrávali iné veci,
lebo prvá hra, ktorá bola za režisérovania, myslím, že pána Šilana, tak bola Miesto pre Rómov. Hej. To bola úplne prvá hra, ktorá sa začala hrať u nás v divadle. Trvalo vyše hodiny, teraz si nepamätám presne. Mali sme strašne veľa predstavení po Slovensku, tu na východe, stred, západ Slovenska. Niekedy sme mali predstavenia aj 3-krát za deň. Hej. Ale to sa mi veľmi páčilo, lebo v tej hre bolo také zrkadlo, kde akože Boh dá Rómom zrkadlo a povie, keď to zrkadlo rozbijete, zabudnete, odkiaľ ste prišli, kde idete a keď budete chcieť odčiniť toto, tak musíte vykúpiť za to vesmír slzami a proste taká hra. Toto všetko prešlo a vlastne nakoniec na záver taký happy end, že konala sa rómska svadba a z tej kapely vlastne 19 členej, už ktoré sme boli 19 člená, tak 3 z nás museli výjsť hore na javisko a prebiehala svadba s tým, že z začiatku tam neboli žiadne rekvizity a prišla účinkujúca herečka s tým, že na takej tácke nám doniesla pol litra pálenky, kolače, nejaké udené mäsa, krkovičky, kolienka a takéto veci. Keď si zoberiete, že 3-krát za deň sme mali vystúpenia a doniesla po politrovke, tak my sme to tretie vystúpenie už aj nevedeli, že či to hráme alebo nie, hej. Takže potom vlastne pán režisér Šilan, keď to zbadal, a neviem, po nejakom čase, možno po mesiaci alebo po 2, tak tie rekvizity, ktoré boli ozajstné, tak to zmenil na umelé, hej. Boli aj také veselé časy, no akože boli také veselé chvíľky. Ja som nastúpil od 92. do divadla, pôsobil som tam nejakých 10 rokov, s tým, že som sa presunul potom, vlastne som začal už pôsobiť v Nemecku, tam som sa presunul úplne na inú muziku. Tam som hrával s jedným Nemcom a s 2 kolegami odtiaľ zo Slovenska, ale tam sme hrali muziku, ktorá už bola, nepoviem jazzová, ale skôr štandardná, štandardy, také swingové veci a úplne do iného charakteru sme prešli. A tam som pôsobil nejakých 14 alebo 15 rokov. Vrátil som sa domov, proste s tým, že už ma to nie že omrzelo, ale už bolo toho dosť. A tak som pôsobil ešte tu v Košiciach. Venoval som sa aj iným činnostiam, okrem muziky. A už asi 4. rok pôsobím v divadle ako teraz. Čiže od 2019 som v divadle vlastne opäť. Hej. Som sa vrátil do divadla. Na záver by som dodal len to, že ako jeden môj kolega, kamarát, povedal, neexistuje cigánska, maďarská, poľská a neviem aká harmónia. Existuje len dobrá a zlá. A čo sa týka muziky, môžete zahrať aj čínsku pesničku, japonskú, slovenskú, maďarskú. Maďarsku tam by som nešiel, ale povedzme česku. Ale čo sa týka muziky, keď to zahrajú skvelí muzikanti a zahrajú to s rómskym cítením, tak každá jedna skladba bude mať určitý štýl a si myslím, že bude ťahať alebo viesť k tomu, že keď to bude počuť niekto, tak si povie áno, je to dobre zahrané. Tí ľudia dali do toho peknú harmóniu, zahrali to s citom a má to nábeh na peknú skladbu, hej. Môžete si zobrať aj úplne jednoduchú skladbu, povedzme nejakú, neviem teraz, kde povedať čo, ale úplne jednoduchá skladba sa dá zahrať na 3 akordoch a dá sa zahrať tak, že z nej urobíte jazzovú bombu alebo vynikajúcu ľudovú skladbu, hej. Záleží to od muzikantov. Ako človek dokáže tvoriť, alebo čo má v sebe, hej, nakoľko to vie podať.